Dievča, ktoré verí v zázraky. Pre väčšinu ľudí je typické, že dôverujú svojej rodine. Spoliehajú sa na ich lásku a podporu. S týmito ľuďmi sme vyrastali, starali sa o nás a pravdepodobne nás aj povzbudzovali. Ale povedzme si o inom podobenstve a inej viere. Tie slová znejú takto. Nebeské kráľovstvo sa podobá horčičnému semienku, ktoré človek vzal a zasial na svojej roli. Ono je síce najmenšie zo všetkých semien, ale keď vyrastie, je väčšie než ostatné byliny a je z neho strom, takže prilietajú nebeské vtáky a hniezdia na jeho konároch. A preto viera dokáže byť veľmi silná. Takže aj hory prenáša. No tak poď, poď! Dopredu, dopredu! Nesoluj! No tak poď! Tu som, prihraj! Ku mne! Zober mu to! To je ono! Rýchlo, rýchlo! Super, Danny, pekne si sa ostriasol. Zlatko, poď, sadni si ku mne. Ďakujem, že mi držíš miesto. Pri tej čiare som sa išla zblázniť. To sa nedá vydržať. Môj brat vie, že má tú najlepšiu priateľku. A aj tú najnervóznejšiu. Kde je sem? Išiel kúpiť hot dogy. Dúfam, že o nič nepríde. Naspäť, naspäť! Tu som, zvonku! Mám otvorený priestor! Objednávka 54 je hotová. Objednávka 54. Hej, čo to robíte, dedo? Zabránil som, aby dvaja smradi okradli moju priateľku. Alebo ste len zabudli zaplatiť? Hrabe vám! Nie som blázon, synak. Hoci si to ľudia myslia. Okamžite sa tam vráte a zaplatte. Oľutujete, že ste sa ráno zobudili, starec? Nehovor. Prekvapenie. Takže, chlapče, o 20 sekúnd je po tebe. Takže si rozmysli, či to jedlo zaplatíš. Nemám peniaze, ani on. Ukáž mi svoju peňaženku. No tak vydrž. Počkať. Ty si Ryan Brody? Chuckov syn? Takže ty si určite Nick Lewis. Tak vy mentálni akrobati, urobíme to takto. Ja to jedlo zaplatím. A vy si vyhľadáte Sama Donovana z Crestlineu. Ak mi peniaze do zajtra večera vrátite, nezavolám vašim otcom. Sme dohodnutí? Tak sme dohodnutí. Áno, sme dohodnutí. Si učenlivý. Maria, Ahoj, Sam. Tvoja objednávka. tu sú peniaze. Drobné si nechaj. Ďakujem. Bol si na nich príliš tvrdý. Nie sú to zlí chlapci. Len potrebujú správne nasmerovať. Nož veď, som ich už nasmeroval. Poďme! Prihraj, no tak! Výborne! Tu! Odkopni to! Dopredu! No tak, Newbern, bez osobných faulov. 48 potrebuje poriadny kopanec do zadku, aby sa zobudil. Oci. Akože som nič nepovedal. Ale musíme niečo vymyslieť. Už nezostáva veľa času. Hej, Browner, za toto si zaslúžiš červenú. Už sa vidíš doma, Hopkins? Tu som! Bolo to čisté, poď! A čo je, Kryho? Prihraj! Zober mu to! Musia vyhrať, Starky. Musia sa dostať do finále. Chcela by som im pomôcť. No tak počkať. Nie si ty to dievčatko, ktoré stále hovorí o Bohu? Predpokladám, že si s ním za dobre. Opýtaj sa ho, možno niečo urobí. Dobre, Bože. Túto venujem Dannyho týmu. Prosím ťa, daj bratovi silu kopať tvrdšie a rýchlejšie, ako kopú hráči z toho hlúpeho týmu. V modlitbe som asi nemala povedať hlúpeho, však. To dievča je naozaj poklad. No poď! Dopredu! No, rýchlo! Ideš! Ideš!
pomohla. Vidíš, vravel som to. Ďakujem ti, Bože. Sekunda, pôjdeme do predĺženia. Prihraj! Poď! Je tvoj! Ber ho! Ale no tak, spadol na schvál, to nebol faul. No tak rozhod sa, žltá karta, žartujete? Čo to znamená? Že si ten Browner práve pod vodom vypýtal penaltu. Ak ju dá, tak asi prehráme. Áno! To snad nie. Tak sa mi to páči. Bol si dobrý. Slušný pokus, Hopkins, ale aj tak ste len obyčajný lúzri. Povedal si, že keď sa pomodlím, tak vyhráme. Nie, Zlatko, mýliš sa. Povedal som, že keď sa pomodlíš, že to možno pomôže. A aj pomohlo. Danny strelil gól. Ale veď prehrali, Starky. Boh nechcel, aby sme vyhrali? Vieš, Božie cesty sú nevyspytateľné. Pán určite počul tvoje modlitby a ich vypočul, ale možno má ich prehra hĺbší zmysel, dôležitejší zmysel, ako len vyhrať zápas. Dobre. Idem povedať Dannymu, že aj tak hral super. Ideš so mnou? Jasné. Nuž, Takže stále platí, že ideme k tebe? áno. Zoberiem deti za sebou. Ďakujem, ale Sára určite bude chcieť ísť so Cindy a Dannym, aby mohli v aute tancovať. V aute sa dá tancovať? Mňa sa nepýtaj. I wanna believe in you. Just give me a sign. I wanna believe in you. Just give me more time. I wanna believe in you. But you have to believe in me. Mami? Môžem ísť k jazeru? Ale iba s Dannym. Super. Sadie! Ideš so mnou k jazeru? Chceš mi ukradnúť psa? Iba dnes, Starky. Ale iba ak ju nakrmíš. Sadie je hladoška. Nemôžeme si to dovoliť. Tiež mi to mohlo napadnúť. Danny, hral si výborne, som na teba hrdý. Si v pohode? Ale áno, len ma štve, že Alvi zariadil ich výhru takou podpásovkou. Keby mal rozhodca... Sľúbil si, že sa k tomu nebudeš vracať. Hral si výborne, Zlatko. Tí chalani sú chmuľovia. Už je to aj tak jedno. Do toho, pitbully. Slušná mužka. Chvastúň. Viem, že sa ti to páči. Fakt dobrý zápas, Danny. Ďakujem, Starky. Pôjdeme k jazeru? No, práve som 1,5 hodinu behal ako blázon. Čo ma chceš zničiť? Cindy chce ísť. Áno, chcem ísť. Vidíš to? Pri týchto dvoch nemám šancu. Si učenlivý. Tak poď. Dnes chytím veľa rýb. Vážne? Priniesol som ti dnes šťastnú udicu. Tu si mal aj minule, ale prekonala som aj teba, aj Starkého. Chceš Starkého miesto v lese, alebo tu v strede? Čo? Takže nebudeme chytať spolu? No, chceli sme zo Cindy vyskúšať šťastie o samote. Vieš, menej ľudí, viac rýb. Starky vám kázal, aby ste ma strážili, ale asi musím strážiť ja vás. Budete sa boskávať? Mali by sme? Počkajte. Ó nie, chúďatko. Čo sa mu stalo? Asi by si ho nemala chytať. Neboj, nie je špinavý. Ani hmyz po ňom nelezie. Je mŕtvy. Chceš ho zakopať? Nie. Možno nie je mŕtvy. Sára, nebije mu srdce. Je studený. Už nežije. Pomodlíme sa a možno ho oživíme. Sára je mŕtvy, nič ho už neoživí.
Lazar bol mŕtvý 4 dní a Ježiš ho napokon vzkriesil. Ale teraz tu Ježiš nie je a vtáčik nie je Lazar. Boh je vždy s nami. Ale nevidím ho. Musíme predsa veriť v zázraky. Prosím ťa, dohovor jej. Mali by sme ju nechať tak. Keď tomu verí, nech sa pomodlí. To skôr pohne týmito stromami, ako toho vtáka oživí. Ani jedno sa nestane. Sára? Vtáčika je mi ľúto, ale smrť je súčasťou života. Je to tvoj deň, rob čo chceš. Keby niečo, budeme pri cédroch. Poď. Bože, stvoril si tohto drobčeka tak, ho možno dokážeš zachrániť. Určite chýba jeho rodine, nemyslíš? Určite nechceš, aby boli smutní. Prosím ťa, vzkries ho. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Slušný úlovok. O večeru máme postarané. Ideme? Jasné, poďme. Ahoj, chytila si niečo? No tak, poď, musíme ísť. Ponúkol som ti, že ho zakopeme. Sara, tvojej mame sa nebude páčiť, keď prídeme neskoro. Vidíte ho? Koho? Boha. Vidíte ho? Sára, to nie je vtipné. Tam. Ukáž mi, kde je. Ty ho nevidíš? Vznáša sa nad vodou. Sára, musíme ísť. Videli ste to? Možno ho prebral vietor. Vietor? Nebilo mu srdce a bol studený. Boh mu vrátil život. Poďte, Cindy má pravdu, musíme ísť. Nechceme, aby sa mama hnevala. Pomôžem ti? Budem rád. Chytila si niečo? Nie. Tak choď povedať mame, nech vyberie mäso z mrazáku a rozmrazí ho v mikrovlnke. Netreba. Danny a Cindy niečo chytili. A ty nie? To sa na teba nepodobá. Našli sme mŕtvého vtáka. Super, bude na večeru. Nie, Starký. Pustila som ho na slobodu. Zlatko, ak bol mŕtvy, určite nemohol odletieť. Ožil a potom som ho pustila. Dievčatko, už asi starnem. Vraví, že bol mŕtvy. A potom zrazu ožil? Pomodlila som sa za ňoho a ožil. Tak, ako si mi kázal na futbale. Aha. Ale potom som nad jazerom uvidela Boha, vtáčik zatrepotal krídlami a nakoniec som ho pustila. Nuž, som presvedčený, že to miesto je výnimočné, tak ako si aj ty výnimočná. Ako dlho si sa modlila? Celý čas, čo sme tam boli. A celý čas si kľačala? Áno, Sara, si úžasné dievčatko. Povedala si to mame? áno. A čo povedala? Povedala, to je milé, Zlatko. Asi ma ani nepočula. Aj tak by mi neverila. Vieš, tak trochu ju chápem. Možno by sme si to na teraz mohli nechať iba pre seba.
Nie každý je taký bystrý ako ja. Mysleli by si, že si vymýšľaš. Ale ja hovorím pravdu. Videli to aj Danny zo Cindy. Naozaj? Nuž, ja ti verím, Zlatko. Prídeš aj na budúci víkend? Chcela by som. Dobre, poviem to tvojej mame. Starky, oženíš sa ešte niekedy? Aj. Zlatko, pán mi dal tvoju starku, ktorá so mnou mala božskú trpezlivosť. Myslím, že raz stačilo. Na Starkého vyzeráš mlado. Ty si taká rozkošná, že mi srdiečko skáče ako malý zajko. Preháňaš. Nie, nepreháňam. A vieš čo? Dnes ťa ľúbim takto. Nie je to trochu málo? No tak možno takto. Ja ťa ľúbim takto veľmi a ešte oveľa viac. No, počkaj do večere, keď ti ukradnem z taniera mamine zemiaky. Uvidíme, ako veľmi ma ľúbiš. Skvelá starostlivosť o farebné... Prosím, Ahoj. z koho mobilu voláš? Požičala som si ho od brata. Požičala? No, také niečo. Dnes sa mi pri jazere stalo niečo úžasné. Áno, čo také? Ja, Danny a Cindy sme chytali ryby. Teda oni. Ja nie, lebo som našla mŕtvého vtáka. Začala som sa modliť a potom som uvidela Boha, ktorý toho vtáčika oživil. Prosím? Vážne sa to stalo, Mark. Jasné, tak si to zopakujme. Uvidela si Boha a potom si toho mŕtvého vtáka oživila. Ja nie, Pán Boh. Prestaň, vodíš ma za nos. Nevodím, Mark. Hovorím ti to ako najlepšiemu kamošovi. Dobre, tak keď si ho videla, ako vyzeral? Na začiatku mal okolo seba oslepujúce svetlo, takže bol sotva vidieť. Ale potom z neho vystúpil. Vyzeral mlado a láskavo. A mal na sebe tričko a džínsy. Netáraj, Boh nenosí tričko a džínsy. To nemôžeš vedieť. Videl si ho niekedy? Nie. Bol to Boh. A naozaj toho vtáka oživil. Danny aj Cindy to videli, ale ani oni tomu neverili. Mame povedali, že to bol určite len zvláštny odraz vody a že vták bol len omráčený alebo chorý. Ale nie mŕtvy. No, možno majú pravdu. Mark, prisahám, že to bol Boh. Naozaj? Prisahám na Bibliu. Fíha, to je fakt úžasné. Verím ti. Naozaj sa to stalo. Ale radšej to nikomu nehovor. Budú sa mi smiať, že som na hlavu. Musím končiť. Vidíme sa zajtra. Dobre. Ahoj, Zlatko. Zúbky si už vyčistila? Samozrejme. Šikovná. Tak, moja obľúbená časť dňa. Teraz si zavri očka a myslí na všetky veci, za ktoré si dnes vďačná. Mami? Áno, miláčik. Ale ten vtáčik podľa mňa naozaj ožil. Potom, ako som... Šikovný nový. Zvládli sme to. Jo, pomaly.
Sára, sme tu. Mám sa s tebou pomodliť? Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Je pri vedomí. Sotva. Bože, vydrž. Vydrž. Vydrž, Zlatko. Nie. No, moje Zlatko. Veľmi ťa ľúbim. Miláčik. Miláčik môj. Vedel si, že musí zostať v nemocnici. Ako si mohol? A ešte k tomu v takomto nečase. Ak sa jej niečo stane, bude to tvoja vina. Tvoja vina. Aj vaša! Vy ste mu v tom pomáhali. Prečo si jej to urobil? Má také dobré srdce, vždy sa tak snažila pomôcť a teraz je... Nie, Sára! Sára, Zlatko, Miláčik, prosím, neopúšťaj nás. Zlatko! Nie! Natočil si to? Nič tam nevidieť. Je to prázdne. Dobre, Ed. Môžete ma zatknúť. To nič sem. Mali ste dobrý dôvod. Dokonca aj podľa zákona. Splnili ste vnúčke želanie? Viac ako si dokážete predstaviť. Ďakujem vám. Eddie, vidíš to, čo ja? Bola to najsilnejšia búrka v roku. A všetci tí ľudia sú suchí.
Žiadne slová nezmiernia vašu bolesť. Ale všetci vieme, kde Sara je. V bezpečí Božích rúk. Ocko. Prepáč mi, čo som ti povedala. Viem, ako veľmi si ju ľúbil a len si plnil jej želanie. Vedel si niečo, čo nikto z nás nechápe. Ďakujem, že si tu pre ňu bol. Ocko. To je jej posledná kresba. Vedela, že si po ňu Boh príde. Je nádherná. Zarámujem ju a zavesím v kostole. Danny, pozri sa. Mami, oci. Toto je posledná kresba. Vracia sa. To znamená, že možno... Bože. Dovolíš, Sara, aby sa k nám vrátila? Danny. Prosím ťa. Prosím, vráť nám ju. Danny. Prosím, vráť nám ju, prosím. Zlatko, je mi to ľúto. Prosím ťa, Bože. Nechaj ju odísť, synak. Sara, prosím. Je mi to ľúto. Prosím, Sara, Je prosím. mi to ľúto. Tak veľmi ma to mrzí. Sara! Sara! O, Pane na nebi. Sara! Sara! Mami! Ocko? Všetci ste tu? Sara! Zlatko, ako sa cítiš? Je to zázrak. Povedala som Bohu, že nie som pripravená ísť do neba. A on mi povedal, že sa môžem vrátiť a postarať sa o vás. Láska, moje dievčatko, ty žiješ. Ty žiješ. Ďakujem. Ďakujem ti, Bože, ďakujem ti, Pane Bože. Ďakujem ti. Ďakujem ti, Pane Bože. To nie je možné, veď nedýchala, necítil som jej puls. Už začínaš veriť. Ona žije. Zázrak. Nemôžem to Žije. Zázrak. v poriadku. Nie, prosím, neklačte. Mám len šťastie, že sa ma Boh rozhodol navštíviť. Mohol to byť ktokoľvek z vás. A ešte stále môže navštíviť aj vás, tak ako navštívil mňa. Prosím, vstaňte. A teraz vám niečo poviem. Už nikdy nikoho nevyliečím, ale všetky tie deti som aj tak nevyliečila ja. Ale Boh povedal mi, čo mám robiť. A to som urobila. Pravdou je, že aj vy všetci viete liečiť ľudí. Verte mi. Musíte len veriť v Boha a vrúcne sa modliť. A On vám pomôže. Občas to hneď nevidíme. Občas nedostaneme to, za čo sme sa modlili, ale On vás počúva. A čoskoro pochopíte, aký je láskavý a nádherný. Je najlepší. Mám vám vraj odkázať, aby ste milovali svoje deti a svoje rodiny a každý deň si pomáhali.
Preto, keď sa vrátite domov, pomodlite sa spolu. Za to, aby bola vaša rodina silnejšia a ako môžete pomôcť iným ľuďom. A Boh vám pomôže, lebo viete, všetkých vás miluje. A veľmi. A o tom, že Božie cesty sú nevyspytateľné, sa pred pár dňami naša komunita presvedčila na vlastnej koži. A verte mi, že na jednej polnej ceste som bol presvedčený, že sa s ním čoskoro stretnem. Niekoľkokrát. Každému z nás, každému svojím spôsobom Boh otvoril dvere a ukázal záblesk svetla, že nás jeho ruky objímajú. Aj našich priateľov, naše rodiny, v tomto živote, aj v tom budúcom. Cítiš Jesseho prítomnosť? Áno, láska. Cítim. A niektorí z nás, ktorí sa stali svedkami novodobého zázraku, na chvíľku pocítili, aké to bolo byť apoštolom, ktorým sa v ich prítomnosti zjavil ten najkrajší zázrak. Zázrak, ktorý si môžeme vybrať, aby nás prevádzal životom. Božiu prítomnosť. Vidíš, ocko? Ako Ježiš povedal, aj viera malá ako horčičné zrnko rastie a prekvitá a veľká ako strom dokáže aj hory prenášať. A si mal pravdu.